Ahoj, Peter. Ahoj, Arpad. Tak vítam všetkých, ktorých zaujíma, ako mudrujú dvaja uhundraní komentátori pri káve. Aký si mal týždeň, povedz? Ja som ho mal celkom zábavný, lebo už keď utekali prví sýrsky vojnoví utečenci, tak na mňa všetci pokrikovali, že tak si ich vezmi domov, tak ja som si teraz zobral aj domov. A naša nová rodina v podstate, lebo to naozaj musíme žiť spolu ako rodina, je z okolností z Dnipro, ktoré dnes v noci prvýkrát bombardovali, takže keby som dnes trochu uletel, tak sa vopred ospravedlňujem aj našim divákom. No my ťa poznáme, takže vieme, že takmer isto uletíš, život, teda týždeň si nemal úplne najlepší, ak som to dobre pochopil. Ja zatiaľ ešte doma utečencov nemám, ale tiež sa to môže hocikedy zmeniť, budem ťa včas informovať. No, ale na tej domácej scéne sa mi zdá, že k nejakým pohybom tiež došlo. Keď sme sa tu pred týždňom rozprávali, tak vlastne to bolo ešte také, že tie proruské elementy a trolovia a politické špičky, tak zdalo sa mi, že diskrétne mlčia, alebo hľadajú, kľučkujú a vymýšľajú. Hey, normálne som mal taký pocit, že nebudú obhajovať neobhajiteľné. Že, keď vidíš... že možno, že vojnové zločiny, zabíjanie civilistov, že to už by povedali, že to by sa treba aj nemuselo. Že vybombardovaná bytovka, zaleziem späť pod svoj slízky kameň a počkám, ako to celé dopadne a potom možno vyleziem. A oni tento týždeň že vyliezli, no normálne, že masívny protiútok. Presne, tam som chcel smerovať, že naozaj ako keby tie... Budeme obvinení z dehumanizácie, ale doba je taká, že tie šváby proste začínajú vyliezať spod tých kameňov a z dier. Možno, že ty máš nejaký svoj lepší obľúbený okamih, ale teda mňa zaujala Ľuboš Blaha, ktorému sa máli počet obetí na Ukrajine a tým pádom hovorí, že vlastne to nemôžeme hovoriť o nejakom genocídnom ťažení a tak, lebo veď Rusi podľa oficiálnych čísel OSN zabili len 400 ľudí. Ono ich v skutočnosti bolo oveľa viacej a za ten čas samozrejme, od ktorý ubehol ešte viac. Ty máš nejaký podobný highlight? Keby sme mali na Slovensku panelák plný 400 bláhov, tak ja by som im ho normálne označil na ten letecký útok. Na toto neviem inak. Takto, Rusko nás zaradilo oficiálne na zozname nepriateľov. V podstate, že nie je to ešte že oficiálne vyhlásenie vojny, ale... Rusko je dnes náš nepriateľ. To hovorí Rusko, nie ja. Súhlasím, ale to by som povedal aj tak, že však to môžeme povedať aj my, nebudeme sa tým Rusko, úplne tajť. Rusko vedie vojnu, v ktorej... Tak dobre, ale hovorme jazykom súdruha Blahu, hej? Alebo pokojne súdruha Lavrova. Alebo súdruha Lavrova. Čiže súdruh Blaha vie, že cieľom súdruha Lavrova je ustreliť mu zadok v zásade. Lebo tá raketa si nevyberá, že či si Scholz alebo Blaha, hej? A oni tí Rusi, to je ich vojenská doktrína, že tak nediskriminačne, hej, že vybombardujeme dotla a kto neutečie, ten zomrie. Čiže on v podstate podporuje nepriateľa, ktorý chce zabíjať Slovákov. To pre mňa to robí z Blahu, že nepriateľa tohto štátu. Ako, dobre, nemusíme ho zatvoriť do basy, lebo... Podľa mňa to môže byť právne chúlostivé. Ale že ho treba zavrieť do bláznica, to som si úplne istý. Ja by som inak len upresnil asi aj pre divákov, že keď používame to vulgárne slovo, ktoré začína na B a končí na Laha, tak nemyslíme vlastne len jeho ako osobu, ale zrejme aj širšie štruktúry, ktoré tu pôsobia on je len s nejakým veľmi podobným... On je len veľmi reprezentatívny reprezentant týchto ľudí. Mne sa na ňom... Možno by sa mi tak nehnusil, keby to bol človek, ktorý od 89. roku by konzistentne hovoril, že by hovoril o šialenej západnej demokracii, o bezúzdnej, nezmyselnej tolerancii, ktorá zabíja tradičné hodnoty a že tu treba všetko buď vyvraždiť, alebo potrestať a násilím priviesť k rozumu a k tradičným sovietským hodnotám gulagov a masového vraždenia. By som si povedal, že OK, toto je jeho presvedčenie. Nepodám mu ruku, nepôjdem s ním na kávu, ale dokázal by som ho rešpektovať v nejakom zmysle ako človeka, ktorý má svoje presvedčenie. Hej. Ale súdruh Blaha bol predseda výboru pre európske záležitosti. Súdruh Blaha bol kedysi veľmi proeurópsky, prozápadný,
trošku marxistický, ale stále v tých intenziách toho rúžového salónneho marxistu. Mm-hmm, že chcel síce tú Európu marxistickú, ale Európu. Hej. A ona tak zmutoval na čistého ortodoxného fašistu, ktorý schvaľuje vraždenie civilistov. To je podľa mňa, že vlastne povedal som úplnú hlúposť a ospravedlňujem sa za ňu. Ľuboša Blahu netreba zavrieť ani do blázinca. Liek na Ľuboša Blahu je, že nikto ho nepozdraví, nikto mu nepodá ruku, nikto ho nezamestná v slušnej firme, nikto mu už preboha nehodí ten hlas do urny. Proste normálna, stará, dobrá ostrakizácia ľudí, ktorí sa sami z vlastného rozhodnutia vyčlenili z ľudskej spoločnosti. Ja by som sa k tomuto ešte vrátil, ale oni by ti zrejme, tí ľudia podobní tomu, ktorého si spomínal, povedali, že oni samozrejme neschvaľujú vraždenie civilistov, ale tak čo už má tá ruská armáda robiť, keď tí ukrajinskí civilisti a ukrajinská armáda nechcú kapitulovať a nechať sa znásilniť proste od Ruska, hej? No to je jednoduchá odpoveď. Pokiaľ chcú Rusi denacifikovať a demilitarizovať Ukrajinu, tak úplne stačí, keď sa otočia a odídu domov. Nech sa vrátia do zemľanok a bude kľud. No hej, ale oni ti povedia, že to oni sa nevrátia, takže tým pádom, ak chceš zastaviť vraždenie, tak logicky musí je Ukrajina proste povinná kapitulovať. Ja to myslím samozrejme, že absolútne ironicky. Smerujem k tomu, že tebe sa z tej argumentácie nedvíha žalúdok, respektíve neprezrádza to niečo o tých ľuďoch, že oni vlastne toto hovoria, že ich to uráža, že niekto iný sa bráni, lebo oni by sa nechali proste znásilniť hneď, bez kriku. A s radosťou o tom nepochybujem. Možno by si nepýtali ani použitie lubrikantu. Ty si povedal, že oni by povedali, že neobhajujú vraždenie civilistov. A je to pravda, oni ho neobhajujú, oni ho priamo podporujú. Oni sú za. Oni tvrdia, že, a teraz nemusíme sa baviť o konkrétnych štátoch, oni hovoria, že existuje na svete štát, ktorý má legitímne záujmy na území iného štátu. Prosím? Čiže Viktor Orbán by mohol anektovať Žitný ostrov, lebo tam žijú Maďari. Legitímne záujmy môžeš mať, ale ide o to, akými spôsobmi tie záujmy dosahuješ, veď to si nebudeme hovoriť, veď štáty podľa majú legitímne záujmy na území iných štátov. Podľa mňa môžeš mať legitímny záujem na území iného štátu, keď ťa z územia toho iného štátu začnú ostreľovať raketami, tak vtedy máš legitímny záujem ísť tam tie rakety vypratať, ale zatiaľ je to naopak, hej, že z Ruska lietajú tie rakety na Ukrajinu. No. Zhodli sme sa asi na tom, že to je absolútne hnusné takýmto spôsobom. Ani nie, že argumentovať, ale to je, ja neviem, ako to presne nazvať. Pre mňa je... Dobre, oni sú, čo sú, hej? Že proste takto, strico Gauss nepustí. Nejakých 5% povlu v tej populácii vždy bolo, vždy bude. To sa nezmení, hej? To si veľkorysý, keď hovoríš 5%. Ja by som... možno by som nepoužil slovo povlu, ja som taký, vieš, predsa len trochu strojenejší. Ale bohužiaľ si myslím, že je toho bohemizmy, viac. Existuje aj niečo, čo môžeme nazvať, že intelektuálna lúza, že tí ľudia majú nejaké formálne vzdelanie a vedia rozprávať v zložitých súvetiach a spisovným jazykom, ale je to taká tá intelektuálna spodina v podstate. Povedzme, že je to spodina intelektuálnej elity. Je to paradox, ale očividne to existuje. Ako, ja by som s tým vedel žiť. Len teraz je naozaj vojna. Vojna, ktorá sa môže kedykoľvek preliať na naše územie a oni podporujú aktivitu nášho nepriateľa, ktorý sám hovorí, že on je náš nepriateľ. Čiže nemôžu povedať, že rúský ľud je náš kamarát. No nie, oni nám už povedali, že vy ste nepriateľi a keď na to príde, budeme vás zabíjať tak ako Ukrajincov. To z toho implicitne vyplýva z toho zaradenia na zoznam nepriateľov. A oni toto podporujú, akože kde je dočerta štát? No, ty mi to prečo ich nerieši? Kde je generálny prokurátor? Zase v Moskve? Lebo sem som ja mieril, lebo možno... Nie som právnik, myslím, že ani ty nie. A nie som si istý, do akej miery sú tieto veci stíhateľné. Máme tam zákonodárny zbor, ktorý nám ten zákon môže darovať. No, veď tam som chcel smerovať, že podľa teba by sme to naozaj mali minimálne takto nejakým spôsobom stíhať a ty pripúšťaš aj trestnoprávne. Celkom určite áno. A to kľudne aj tie reči po internetoch Bárskoho, že veď dobre im tak a nech Putin príde aj sem urobiť poriadky a podobne, hej? Určite by som to začal riešiť ráznejšie, ako sa to rieši v tomto okamihu.
barza aj v trestnoprávnej rovine, nehovorím, že niekoho, kto na Facebooku napíše nejakú úplnú necitlivú sprostosť, lebo je to necitlivý idiot, že ho treba zavrieť a zahodiť kľúč. Keby dostal len takú 2000 eurovú pokutu, lebo to sú väčšinou ľudia nie z tých vrstiev, ktoré si môžu dovoliť platiť tie 2000 eurové pokuty, mal by veľa času rozmýšľať o tom s prázdnym žalúdkom, že kde urobil chybu a možno by si to na budúce rozmyslel. A potom je tu samozrejme celý problém sociálnych sietí, že keď Facebook povie, že namiesto toho, aby začal obmedzovať tieto prejavy, tak povie, že budeme tolerovať dočasne výzvy k násiliu voči Rusom a ruským vojakom v konkrétnych krajinách, medzi ktorými aj Slovensko. To je úplne šialené. No. Na Slovensku žije množstvo Rusov, ktorí z toho šialeného režimu ušli. A teraz, čo my tu máme vygenerovať, že atmosféru nenávisti k Rusom, ako k ľuďom, že ich tu budú mlátiť na ulici, alebo kde sme? No a tu by si štát nevedel upratať tie sociálne siete, veď aj to šírenie... Veď nemusíš to náprve vypnúť, môžeš im dať pokyn, aby proste nejaký typ obsahu okamžite rušili a zakazovali, buď pri prvom nahlásení alebo informácii. Ja si viem predstaviť lepší systém. Ja som teda myslel, že pod hrozbou vypnutia, hej, že ak si tieto povinnosti nebudete plniť, tak my vám to proste vypneme a dovidenia a rozlučte sa so svojím biznis modelom. Pod hrozbou vypnutia by som požiadal Facebook, teda, že na Facebooku bude mať účet tak ako v banke, ten, kto prejde KYC procesom Know Your Customer, sú na to naozaj centra, ktoré to vedia technicky zorganizovať, občiansky preukaz, overenie totožnosti, máš tam svoje meno, svoj ksicht, preto sa to volá Facebook, a čokoľvek napíšeš, je jednoznačne identifikovateľné aj orgánmi činnými v trestnom konaní. Nemôže sa z toho vykrútiť. Tak v banke nemôžeš povedať, že to nie je môj účet, cez ktorý vyprali tie peniaze, lebo existuje naozaj, že technicky pred súdom uplatniteľný dôkaz, že to je tvoj účet. Takto by mali byť účty na sociálnych sieťach. Ja ti garantujem, že by to tam vyzeralo úplne inak. Ja som si tým úplne istý, ale ako prvý krok to asi by nebolo úplne zle. No, keďže sme vyriešili toto presunul... My vyriešime všetko, my zachránime celý svet, len potom vyjdeme, ona tam budú ďalej zabíjať Ukrajincov, z toho je mi na grc. No, tiež mi z toho nie je úplne dobre. Tých Ukrajincov máme čoraz viac aj na Slovensku. Ja tiež nie som odborník na manažment migračných kríz, ale keď počujem... Takto, keď ja z dola počujem sťažnosti samospráv, dobrovoľníkov, mimovládok, že oni sa naozaj snažia na tých hraničných prechodoch, staniciach a podobne, ale štát im proste poriadne nepomáha, nepodáva pomocnú ruku. A do toho sa nejakými arogantnými vyhláseniami ozve predseda vlády, myslím, že pán Heger im povedal, že také frflanie nás pomaluje a keď nechcete pomáhať, tak vlastne choďte preč. To je niečo, akože držte hubu, som z toho pochopil. Ja on povedal niečo, že keď sa vám to nepáči, tak nepomáhajte. A bez štátu by sa nič nedialo, hej? To Hegerovo vyhlásenie je osobitne zákerné v tom, že on si berie tých utečencov ako rukojemníkov v tejto veci. Pretože keby to bolo čokoľvek iné, tak ako dobrovoľník povie, že aha, dobre, tak nebudem. A potom by pán premiér videl, že ako vyzerá, že úplne skolabovaný systém. Že by tam stali bezradní policajti pri ceste a nie, že by nechceli, nevedeli by, čo majú urobiť. Žiaľ, doplatili by na to tie tisíce ľudí, ktorí denne prekračujú hranicu a z toho, čo ja mám informácie, tak ono, tá prvá fáza, keď oni prekročia hranicu, je vďaka dobrovoľníkom naozaj veľmi dobrá, že okamžite sa postarajú o to najnutnejšie. Oni prídu vyčerpaní, hladní. Jedlo, piť, hej, teplo. Irina so Sašou mi hovorili, že vlastne oni 2 dni nespali, nejedli, niekde sedeli vo vlaku na zemi. Tí vlaky idú totálne preplnené z východnej Ukrajiny, čiže oni prídu v hroznom stave a tá prvá fáza, že dáme im niečo teplé, keď nie sú dobre oblečení, oblečieme ich, uložíme ich v nejakom stane, necháme ich oddychnúť. Toto vďaka dobrovoľníkom funguje. A ono, nedá sa povedať, že napríklad nefungovala hraničná cudzinecká polícia. Ona tam, v teréne, funguje veľmi dobre, lebo na našej strane to odcípa. Hej, že tí ľudia sa fakt hecli a pracujú podľa mňa s takým nasadením, ako ešte nikdy v živote nepracovali. Ale čo je pochopiteľné, takú motiváciu ešte nemali. A potom prídeš do Bratislavy na oddelenie cudzineckej polície niekde uprostred polí, uprostred ničoho,
kde 10 rokov vieme, že sa tam hanbíme ukrutne pred zahraničnými vedcami, umelcami, ktorí tam prídu po obede o 5, aby na ďalší deň tam prespia na chodníku vonku, aby ráno dostali čísielko, nejaký termín, aby si mohli vybaviť pobyt, inak jeho ťa to deportujú. A najprv ma veľmi potešilo, keď oznámili teda, že to pracovisko bude pracovať 24 hodín denne, 7 dní v týždni, som si hovoril, že wow, na Bratislavskej Cudzineckej pravdepodobne obrázky mŕtvych detí z Ukrajiny prebrali v týchto papierových mozgoch človeka a začali fungovať. Ja by som bol v tomto opatrnejší, lebo to, že pracuješ 24 hodín 7 dní v týždni, neznamená, že urobíš viac práce ako za 7 hodín 3 dní v týždni. Bingo, vysvetlo, že... Na to sú myslím aj nejaké akože byrokratické kvázi zákony. Vysvetlo, že im sa to zrejme veľmi nepáči, že musia teda pracovať v takomto režime a idú tou cestou pasívnej rezistencie, že oni teda dokážu v režime 24-7 vybaviť menej ako v normálnych úradných hodinách. Alebo aspoň to teda takto fungovalo minimálne ešte v útorok, kde to zachraňovali naozaj len dobrovoľníci z Červeného kríža, ktorí tam prišli na to, aby tam postavili zateplené stany, ktoré obsluhovali to kúrenie, hasiči, ktorí boli úplne úžasní. A aby tam tým ľuďom uvarili čaj, kávu, dali im najesť, aby sa o nich postavili. A to robili dobrovoľníci? To robili dobrovoľníci z Červeného kríža, ale reálne tí dobrovoľníci z Červeného kríža robili otrokov tej cudzineckej polície, že útorok bolo naozaj veľmi nepríjemne. On síce nebolo pod nulo, ale fúkal taký ostrý, nepríjemný vietor. Pocitová teplota bola hrozne nízka. A tí ľudia stáli vonku pred budovou. Začneme tam, že tam nebol jedna nejaká informačná tabuľa, že ako funguje tento systém, ako sa máte zoradiť, kde máte čakať, čo máte robiť. Nič. Tí dobrovoľníci z Červeného kríža im vysvetľovali, že nestojte tam v tom rade pred budovou, že choďte dnu do teplého stanu, my vám prinesieme tlačiva, vy si ich vyplníte a my po vás budeme chodiť. Oni sa to aj snažili robiť. Len tam nikomu nenapadlo napríklad, že rozdať obyčajné, že cetlíky, čo sa dávajú v šatni, hej, že rodine s deťmi dám rúžový, ostatným dám žltý, rúžové cetlíky bude robiť dvakrát toľko papierových hlav ako žlté a raz za pol hodinu niekto prejde tú nekonečnú 5-metrovú túru z budovy do zatepleného stanu a vyvolá ďalšiu skupinu čísel. Toto nenapadlo nikomu, čiže tí dobrovoľníci sa to snažili nejak, že si zapamätať tých ľudí, v akom poradí od nich brali tie tlačivá. Problém je, že oni večer o 10. skončili. Tí dobrovoľníci. Áno, tak lebo oni tam boli od skorého rána, že niekedy potrebujú sa vyspať a rozmrznúť. Čiže oni odišli a povedali, že kľudne tu sedte, tí policajti po vás prídu. Asi o hodinu vysvitlo, že policajti neprídu, lebo policajti nebudú chodiť tú nekonečnú 5-metrovú štreku od budovy do stanu. Čo prinútilo tých ľudí stáť vonku v rade, s tým, že ako keby že za jednu rodinu tam síce mohol stáť jeden človek, ale s tým rizikom, že keď otvorili tie dvere a povedali, že ty už môžeš ísť a tá jeho rodina bude v stane, tak už sa nedostane. Hej. Čiže tam stáli všetci, bola naozaj v noci už bola že veľká zima. My sme odchádzali ráno o 4. strávili sme tam nejakých 13 hodín. Dobre, Saša má 12 rokov, 12-ročné dieťa tu dokáže prežiť. Irina je matka, matky majú tieto super schopnosti, že oni keď ide o ich deti, tak prežijú. Že aj s manželom. Aj jadrový výbuch podľa mňa, alebo aj s manželom dokonca. Čiže oni to vydržali, ale tam boli ľudia s malinkými deťmi. Naozaj s malými deťmi, ktoré boli vyčerpané, unavené, vymrznuté. Ako, že tak necitlivý prístup som ja, že nevidel, ako naozaj bratislavská cudzinecká polícia uviazla mentálne v roku 1972. Ja mám uniformu, vy ste tu pre mňa, a všetky svoje komplexy od útleho detstva si teraz vyhojím na vás a čím je vám horšie, tým je mne lepšie samozrejme. Čiže oni teraz musia byť že na vrchole blaha, lebo tam prišli ľudia, ktorí sú totálne zbedačení. Vieš, keď tam príde niekto, že hostujúci profesor zo Spojených štátov, to je také, že môžeš mu urobiť zle, ale on... Sa zase budeme trochu lepšie ako ty. Ono v podstate, jemu nič neurobi lepšie, ako keď ho deportujú a vráti sa domov do civilizácie, keď uvidí toto. Čiže ako po ňom sa až tak nevedia povoziť,
ako po ľuďoch, ktorí sú úplne vystrašení a vydaní na pospas, ktorí nemajú kam odísť a musia tú procedúru absolvovať. Na druhý deň sa tam už zaviedla nejaká že elektronická registrácia a už sa tam tuším rozdávajú nejaké farebné náramky, že niekto si asi všimol, že je tam naozaj veľký problém. Čiže vlastne máme pokrok, veď to je vlastne dobrá správa. Ale fascinuje ma, že si to všimli, že v stredu, lebo to, že tá vlna utečencov príde, sme hovorili veľmi dlho, niektorí sme to hovorili dokonca predtým, ako Rusi reálne vtrhli na Ukrajinu. Že... Tak myslím, že ako scenár sa to tu spomínalo v podstate dokonca už od tej sýrskej krízy, vlastne ako v tom kontexte, keď sme odmietali kvóty a ponúkali sme krajinám v núdzi tzv. Flexibilnú pomoc, to znamená, že my vám niečo dáme a dajte nám pokoj. Že treba vymyslieť ten sofistikovaný systém tých cetlíkov zo šatne, ktorý by ich skokom katapultoval, naozaj, že obrovskou svetelnou rýchlosťou by ich vystrelil do 20. storočia, to mohli vymyslieť už pred dvoma mesiacmi. Mohli mať aj tie cetlíky nakúpené. A keby ich nepoužili, tak by ich mohli dať do tomboly na policajnom plese, vieš, akože na tombolu, alebo hocičo, aj, že našli by pre ne využitie. Že tam proste buď nikto nemá mozog, alebo nikto nepoužíva mozog, alebo najhoršia možnosť je, že oni to takto chcú, lebo ich to takto baví. A je to tu naozaj, toto je problém, o ktorom vieme 10 rokov, 15 rokov, 20 rokov a nikto sa neobťažuje ho riešiť, lebo to sú nejakí cudzinci. Oni tu nevolia. Vieš čo, mne sa inak, nie že by to bol malý problém, ale mne sa to zdá ako keby v tomto kontexte len nejaká súčiastka niečo, hej, že je to jedno pracovisko, je to hanba bez pochyby, ale teraz tu riešime naozaj, vlastne, že oveľa vážnejší problém a tu sa mi zdá, že je dôležité, aby z vrchu si mal poriadne velenie, hej, lebo na cudzineckej polícii vieš nejako upratať, keď tam pošleš nejakého človeka alebo tým ľudí, ktorí vedia, ako sa to robí, vedia vydávať pokyny a tak ďalej, ale ty tiež musíš vedieť, že ten problém máš a musíš ho zasadiť do kontextu ostatných problémov. K tomu som sa chcel dopracovať. Ale nemôžeš mi teraz skákať do reči, lebo som sa chcel k niečomu dostať. Lebo mňa zaujal, toto bol naozaj silný týždeň z hľadiska výrokov, lebo keď sa z Košíc ozval primátor Polaček a kritizoval vládu, že málo pomáha v tej koordinačnej fáze, aby sa všetky tie zložky dali dokopy, tak dostal vynadané od Romana Mikulca, ministra vnútra, že no on sa o týchto problémoch teraz dozvedel z tlačovky. A ja som na to konsternovane pozeral, že mne sa zdá, že minister vnútra je konkrétne na čele, myslím, že úplne najväčšieho rezortu na Slovensku. Asi aj s najväčším rozpočtom. Teda možno, že na rozdiel od to, akože tých ministerstiev, kde sa rozdávajú peniaze, ale to beriem inak. Personálne isto najviac vybaveného. Polícia a štátna správa celá komplet. A ešte sa mi zdá, že má zodpovednosť za vnútornú bezpečnosť. Hej. To znamená, že ako je možné, že minister vnútra povie, že on nevie, keď vieme, že sa sem proste valí migračná vlna, a to je prvé, čo ti napadne, keď si minister vnútra, že tam proste pošleš zložky, zriadiš proste nejakú organizačnú štruktúru, aby si poprvé, veď ty v prvom rade musíš byť informovaný a potom sa s niekým poradíš, ako sa to vlastne robí, no a potom to ideš robiť nejako, hej, ale keď minister vnútra prizná, že on vlastne nevie o tom, že by bol v Košiciach alebo na hraniciach nejaký problém, tak na to pozerám, že jak môže taký človek byť minister? No, takže ho tam niekto posadil a prišlo mu to ako dobrý nápad. Veľa ľudí sa neuvedomuje, že minister vnútra nie je minister polície. Minister vnútra je v prvom rade minister štátnej správy. A toho celého obrovského aparátu, ktorý máme k dispozícii. To by mal byť, že übermanager, ktorý dokáže zorganizovať veci, ale ktorý dokáže nájsť ľudí, ktorí dokážu zorganizovať veci. A tomu som sa chcel ja dostať cez ten desivý príklad tej bratislavskej cudzineckej, že dobre, oni sú nominálne policajti v tabulkových miestach, tak ich pošlite riadiť križovatky a pošlite tam normálne skúsených úradníkov z akéhokoľvek iného rezortu, lebo to je úradnícka práca, to je spracovanie údajov, nič viac, ktorí sú... Ja prisahám, ja som nemal za posledných 15 rokov na Slovensku jedinú zlú skúsenosť v štátnych inštitúciách. Ste tušali na úradoch, že? Ja to mám podobne. Vlastne musím povedať, že nepamätám si... Ja som posledné roky ja som bol nadšený všade. Vrátane takých, že daňový úrad a sociálna poisťovňa. Všade som mal pocit, že sú tam všetci preto, aby mi pomohli. A dokonca ti aj pomohli nakoniec. Áno, vždy. Lebo ja som úplný moták. Predo mňa polož, že predstlačený formulár a moje IQ klesne na bod mrazu v tom okamžiu. Sa zaseknem. Vždy, kľud, nebojte sa, vyplnili, pomohli. Ešte tak, aby čo najlepšie bolo. Čiže pre mňa toto bolo, že ťažký šok. A
A v menších mestách, ako Dunajská Streda, to dokážu riešiť s úsmevom a v pohode a rýchle, ale v hlavnom meste, no dobre. Ale áno, tu nejde len o tú cudzineckú, veď dobrovoľníci na hraniciach sa sťažujú, že je tam úplný chaos. Čiže tu pán premiér Heger povie, že bez štátu by to nefungovalo. No fungovalo by to. Tí ľudia by vytvorili normálne z dola nejaký systém, sami by sa dohodli, že ako si to zorganizujeme, aby to fungovalo. Mne sa zdá, že štát iba násobí chaos. Že včera som si prečítal na Facebooku, keď niekto mi to poslal ako súkromnú správu, že nejakých dobrovoľníkov na východe chceli presunúť z nejakého miesta A do miesta B, že našťastie sa vzbúrili a zostali tam, lebo by tým ľuďom nemala nikto uvariť polievku, že proste tam je naprostý chaos, ktorý ide takto, že zhora. A no teda, že nie, pán premiér, to nie je o tom, že keď sa nám nepáči, tak nebudeme pomáhať, keď sa nám nebude páčiť, tak v budúcich voľbách nebudete mať ani 0,5%, lebo toto je taká vec, ktorú vnímajú všetci. No, lebo k tomu som tiež sa chcel dostať, lebo tých ľudí, vlastne my sme stále ešte len na začiatku, ak sa nemýlim. Tá vojna žiadnym spôsobom nekončí. Včera som počul v rádiu, že vo Lvove je dnes 4 milióny ľudí. Neviem, do akej miery sú diváci a poslucháči informovaní. Lvov má za normálnych okolností asi 750 tisíc ľudí. Tým, že je to veľké mesto, tak tam vždy žije trochu viac, hej, tak jak v Bratislave nežije 450, ale 600 trebárs, tak Lvov má niečo vyše milióna takých tých ľudí, ktorí tam vlastne akože denne fungujú. No a teraz sú ich tam 4 milióny. To je čosi absolútne nepredstaviteľné, z čoho podľa mňa logicky musí vyplynúť, že tí ľudia sa pohnú niekam ďalej, lebo tá absorpčná kapacita, to mesto to proste to neustojí. No a časť z nich príde aj sem, nejaká. Zatiaľ, myslím, cez Slovensko prešlo nejakých že 130 tisíc ľudí, z toho 6 tisíc asi požiadalo, to som včera počul od niekoho, také číslo o tú, ja myslím, že nejakú mimoriadna či dočasná ochrana, ako sa to volá. No, dočasná ochrana. Hej, a bude ich zrejme o niečo dočasná, viac, vraj okolo 20-30 tisíc ľudí tu zostane. No a to sme stále ešte, že len na začiatku, kedy sú tí dobrovoľníci vlastne ešte nejaký, aj spoločnosť je taká ešte otvorenejšia, chceme pomáhať a tak. Ale mne sa zdá, že toto časom jednoducho vyprchá do veľkej miery a potom už to ale naozaj bude na pleciach toho štátu a keď to neurobí štát, tak nás čaká nejaký typ problému. No, nás bude čakať obrovský problém plus, akože teraz zoberme si, že akú šancu toto, je to hnusné povedať, hej, ale v podstate Ukrajinci nám dávajú druhú šancu, že sa tak nejak, že sa prebrať z tej zaprdenej ťapákovskej letargie a stať sa nejakou že lepšou spoločnosťou. Tu prichádzajú ľudia, ktorí sú zvyknutí, že tvrdo pracovať, ktorí sú v tej fáze nadšenia, ako sme my boli na konci 90. rokov. Oni chcú byť súčasťou Západu, oni chcú vybudovať niečo lepšie. Že to je obrovská energia a potenciál. Dnes by vláda už nemala riešiť, že ako zabezpečiť to, že keď niekto prekročí hranice, že aby mu nebola zima, aby bol najedený, aby mal strechu nad hlavou. Toto by malo byť dávno vyriešené. Dnes by mala vláda riešiť, že ako zjednodušiť, ako podporiť zamestnávanie Ukrajincov, ako zjednodušiť vzdelávanie ich detí. To je obrovský problém, ako tá 12-ročná Saša potrebuje ísť do školy. A keď ju strčíme do slovenskej školy v tom stave, v ktorom je ona teraz, že ešte nebude rozumieť jazykom, tak sa bojím, že jej urobíme niečo veľmi zlé. Je tu hromada, jej mama je učiteľka, ona to chce strašne povedať, učiť. Strašne veľa tých žien prišlo, takže medzi nimi musí byť logicky vlastne samosprávy to už pripravujú. Tam sa, okay, tam sa už niekto spametal. Ja viem minimálne, že mestská časť Ružinov, viem, že Juraj Droba na Župe má nejaký svoj projekt, čiže naozaj samosprávy toto okamžite prečítali, pochopili a tvrdo na tom pracujú, aby mohli čím skôr otvoriť ukrajinské školy pre ukrajinské deti s ukrajinskými učiteľmi prechodne. Ale poďme riešiť aj to, že my nevieme, ako tá vojna dopadne. Akože dúfajme v najlepšie, dúfam v najlepšie, ale pripravme sa na najhoršie. Oni tu možno zostanú už navždy. Musia sa tú slovenčinu naučiť. Proste tie deti potrebujú normálne konkurenčné schopné vzdelanie, aby sa tu mohli uplatniť. A však, ako, veď buďme radi, veď aj naša populácia klesá. A zatiaľ ešte tak, akože myslím, že sa tak vlní, akurát nám pribúdajú zatiaľ starí ľudia, ale rozumiem, ako to myslíš. V strednodobom horizonte už by nám populácia klesala. Bratia Rusi k nám vyhnali skvelých ľudí, ktorí majú k nám kultúrne enormne blízko, majú minimálnu jazykovú bariéru, sú akože
okrem toho, že im naozaj treba pomôcť, lebo sme ľudia, aspoň niektorí ešte stále sme ľudia, tak je to šanca pre túto krajinu naozaj. Tu prichádzajú špičkoví umelci, intelektuáli, veci, lekári. Ako naozaj v tom dave ľudí je všetko, čo nám chýba. No a to sa nestane nejakým spôsobom, že automaticky, že sa tí ľudia nejak začlenia, lebo ľudia majú takú tendenciu, hej, že keď prídeš aj na nové miesto, hoci si trebárs nechcel a je pre teba cudzie, tak proste po nejakom čase sa vlastne jazyk naučíš tak nejak automaticky, chceš, nechceš. Aj slovenský gastajebar v Pensylvánii sa nakoniec tú angličtinu naučili a vlastne sa do tej spoločnosti nejako začleníš. Respektíve vytvoria sa zrejme aj nejaké komunity, tak presne ako boli napríklad komunity Slovákov v Amerike, tak zrejme budeme mať nejaké ukrajinské komunity a ono sa to vlastne časom tak nejak utrasie a začlení. Či podľa teba by tam štát predsa len mal nejak sa ingerovať do toho výraznejšie? No takto, keď ich príde 500 ročne, tak sa, a zvlášť z Ukrajiny, veď my sme tu mali už veľa Ukrajincov a sú tak začlenení, že si to vôbec neuvedomujeme. No už sa na nechaj začínalo dosť nadávať. Ale prepáč, pokračuj. Toto som aj nezachytil, ale okej, žijem v inej bubline samozrejme. V tej mojej sa vždy všetci tešili, že tu sú, ale málo kto si vôbec uvedomil, že tu sú. Že, kým ich príde, že 500 ročne, tak sa začlenia úplne prirodzeným spôsobom, tak ako hovoríš, ale keď ich príde 500 tisíc naraz. Tak k nám ich asi 500 tisíc naozaj nepríde. To nevieme. A ako som hovoril, dúfajme v najlepšie, pripravujeme sa na najhoršie. To musím povedať, že s takýmto číslom to mi ani nenapadlo uvažovať. Podľa mňa, väčšina našich divákov o meste Dnipro nikdy nepočula, lebo neštudovali mapu Ukrajiny, a to je mesto, ktoré má 1,5 milióna obyvateľov a dnes v noci ho začali bombardovať. Takých miest je tam niekoľko. Môže to byť 500 tisíc a pokiaľ my naozaj nepripravíme pôdu na to, aby bola ich integrácia rýchla, jednoduchá a bezbolestná, tak bude veľmi bolestivá nielen pre nich, ale aj pre nás. V konečnom dôsledku v tej mase ľudí neprídu iba tí vedci a umelci. A oni budú v zúfalej situácii, beznádejnej. Niektorí sa možno pokúsia dostať, že ďalej do civilizovaného sveta, nie všetkým sa to musí podariť. Niektorí z nich na to budú reagovať hnevom a začnú problémy, pokiaľ neurobíme všetko preto, aby sa tu naozaj cítili ako doma a nebudú sa tu cítiť ako doma. Vytvoríme im nepriateľské prostredie, tak ako potom začnú trecie plochy, incidenty. Toto môže dopadnúť, že niečím veľmi pozitívnym. A ja stále verím, že slovenská spoločnosť sa teraz prebrala a dopadne to niečím veľmi pozitívnym. Ale môže to skončiť takou, že vážno, že utečeneckou krízou, že tu budú nejaké obrovské lágre, kde budú Ukrajinci žiť v stanových mestečkách a to asi nechceme však tu mať, že... Berem to ako rečnickú otázku. No, asi nie. A toto musí riešiť štát. Toto nevedia vyriešiť dobrovoľníci. Toto musí riešiť vláda, toto musí riešiť parlament úpravou legislatívy, uvoľnením zdrojov. Lebo zdá sa mi, že 500 000 ľudí si ani Slováci, že domov nenasťahujú. Pri najlepšej vôli. Určite nie dlhodobo. Hej. My máme dosť veľký byt na to, že dokážeme, že jednu rodinu, že je to teraz naša rodina a žijeme všetci spolu a sme pripravení to takto kľudne, že roky to tak môže byť. Nemám problém, najmenší. Ale nie každý má tú priestorovú kapacitu, nie každý je na to psychicky nastavený, pripravený. Ja sám som bol emigrant, čiže možno mám k tomu aj iný emocionálny vzťah. Ale toto už nemôžu vyriešiť dobrovoľníci a ľudia, ktorí ponúknú, že máme voľný byt na prenájom a dáme ho zadarmo, alebo že máme voľnú izbu v byte a radi uvoľníme. Toto musí vyriešiť štát systémovými opatreniami. A ja ich tu teraz asi, my dvaja ich tu nevymyslíme všetky, ani ich nedobrúsime do dokonalosti, ale dnes by mal štát riešiť to, a nie to, že či ten človek, keď tam ťahá za sebou ten kufor, v ktorom má všetko, čo mu zostalo z jeho života, že či bude mať kde hlavu skloniť na túto noc. To je absurdné, to sme mali mať vyriešené dávno predtým, minimálne na papieri, že vieme, čo budeme robiť, keď sa to začne. Čiže tu táto vláda proste nie je jednoduchá, ona nemá mentálnu kapacitu na to, aby vykonávala svoje základné funkcie.
Aha, čiže ty v podstate hovoríš, že nejaký typ katastrofy je skoro nevyhnutný, keď príde tých ľudí naozaj veľa. Ešte nie je nevyhnutný, keď sa teraz hneď preberú a začnú robiť to, čo robiť majú, to čo je ich práca, za čo ich platíme. To, že sa niekto stane ministrom alebo predsedom vlády, on sa ním nestal preto, aby mal služobnú limuzínu so šoférom a sekretárku a honor, že služobníček pán minister, my ho platíme za to, aby pracoval, aby manažoval túto krajinu a nie, aby v nej násobil chaos. No inak zdá sa mi, že už sme sa dosť rozkecali. Poďme ďalej. Asi áno. Neviem, že či chceme prebrať tú ruskú indoktrináciu, alebo ja aspoň... Ja si myslím, že by sme sa ešte mohli povenovať tomu, že aká je celková reakcia Západu na tú Ukrajinu, že či je teda podľa nás adekvátna, alebo nie. Vieš čo? Neviem, či si sa spýtal aj naozaj. Ja by som v zásade povedal, že asi áno. Tie sankcie sú naozaj drastické, to na ekonomike Ruska to je vidno. Je to vlastne napokon vidno aj na tom, akým spôsobom vedú komunikačnú kampaň a vlastne aj tú vojenskú. Keď som sa včera dočítal, že Rusko ako odvetné opatrenie zakázalo vývoz technologických výrobkov z Ruskej federácie na západ. Myslím si, že som reagoval veľmi podobne, že čo si mám teraz akože odpustiť ščot, alebo že čo už presne. Už nikdy si nekúpim ruský laptop, áno. Áno, a ja sa budem musieť zaobísť bez ruského sofistikovaného auta. Prepáč, vypočul som si, že nemám rád také, že úplne čierne humory, ale Ukrajinci toto prežívajú aj tak, že sa smejú. A to je asi aj dosť zdravé. Najkrajší vtip, ktorý som si vypočul od nových členov svojej rodiny, bol, že v Rusku je už dnes úplne jedno, aký máš iPhone. Je to posledný iPhone. Tak keď sme otvorili toto okienko, ja musím povedať, že včera v krčme som počul také, že vlastne už sa vracajú tie sovietské vtipy. Hej. Takže že ide Rus po červenom námestí s prázdnou taškou a zrazu sa zháči, lebo nevie, či ide do obchodu alebo z obchodu. No, takže sme sa zasmiali. No, akože isté, že sú nejaké nedostatky. Ukrajina nás kritizuje za to, že nezavrieme nebo nad Ukrajinou. Ja tomu rozumiem, prečo to nespravíme. Môžeme sa v tom líšiť, ale rozumiem tým argumentom, že je to naozaj extrémne závažný krok. Čo by sme si mohli odpustiť, sú podľa mňa také komunikačné lapsusy, ako bol ten poľsko-americký, alebo možno viac poľský, s tým dodaním a nedodaním MIGov Ukrajincom. To si myslím, že to je... Sme sa strelili do dvoch kolien a troch nôh, že zbytočne demoralizačné voči Ukrajine, čím si to zaslúži. Tak normálne povedzte, že nie, alebo že nevieme a budeme to proste ešte skúmať, ale nie, že áno a potom nie a potom na seba navzájom ukazujú. Nie? Či? Áno, toto bolo veľmi nešťastné. Ja som v tomto trošku, nemôžem povedať, že mám úplne, že by som sa v tom vedel rozhodnúť, keby som naozaj aj niesol zodpovednosť za to rozhodnutie. Takto od kavičky sa veľmi ľahko mudruje. A takto teraz hovoríš o tej bezletovej zóne? Od kavičky mne to prípada tak, že nielen, že bezletová zóna, ale podľa mňa, ono je to o tom, že my nevieme, nakoľko je ten Putin šialený, ale vieme jednu vec, že červené tlačítko na písacom stole je mýtus. Ako odpalenie jadrových zbraní je komplikovaný proces, ktorý takto nefunguje. To si asi ani nikto nemyslí, že to tak funguje. Aha, je veľa ľudí, ktorí si myslia, že on tam otvorí nejakú škatulku, stlačí červené tlačítko a letia rakety. Tí ľudia, ktorí by museli ten rozkaz vykonať, majú ženy, deti, priateľov, príbuzní. Oni vedia, že to je naozaj, že to skončil život na tejto planete. Minimálne civilizácia definitívne skončila tak, ako ju poznáme. A oni to tiež nechcú pre svoje rodiny. Čiže je veľmi otázne, či by takýto rozkaz vôbec boli ochotní vykonať. Ale sú dve možnosti. Buď ten Putin blafuje a iba tými jadrovými zbraňami stráši. A v tom prípade proste nie je dôvod normálne odtiaľ tú ruskú hordu z tej Ukrajiny vykopať, vyprášiť hrubo vojenskou silou, nie že bezletová zóna, ale normálne ich odtiaľ vyprášiť v zrýchlenom konaní. Nikdy preboha, že noha západného vojaka neprekročí ruské hranice, iba ich zahnať za plot
nechať ich, oni si sami postavia ten svoj veľký ruský múr, lebo Putinovi nič iné nezostáva v tomto okamihu. A proste ich izolovať, kým sa nepreberú, nevyhní, to je jedno. To už sme vyriešili minule. Nech si oni doma upracujú sami. Je to ich krajina, nech si s ňou robia, čo chcú. Ale no nech z tej Ukrajiny vyhnať kvôli tomu, že aby sme zachránili ukrajinské životy. Ak neblafuje, tak sa aj tak nakoniec nezastaví ani pred pokusom použiť jadrové zbrane. A to rozhodnutie proste nie je na našej strane. To bude závisieť od toho jeho okolia, že či naberie odvahu, aby mu jednoducho, aby ho zavreli do blázinca, do väzenia, aby ho v duchu starých dobrých kremelských tradícií odviedli niekde na dvor a vpálili mu potichu guľku do hlavy, aby ho otravili novičokom. To je na nich. Ale toto my nevieme ovplyvniť. Ale ak on je lebo jeho finálnym cieľom nie je Ukrajina. On je na križiackej výprave proti Západu. Čiže my iba oddialujeme tento problém a podľa mňa nás dejiny učia, že čím neskôr sa pokúšame zastaviť šialenca, tým väčšie sú na to náklady. Každým dňom tie náklady rastú a rastú a rastú. A ja mám z toho smrteľnú hrôzu. Ja sa naozaj bojím, že by mohol vypuknúť jadrový konflikt. Nechcem to. Neviem si predstaviť, že by som ja dokázal, keby som naozaj mal tú zodpovednosť, že vydať rozkaz, že teda OK, ideme do toho, vykopeme ich z tej Ukrajiny a deje sa vôľa Božia. Hrozný by som sa toho bál, aj takto sa toho hrozne bojím, ale to je emócia, ten strach. Rácio, logika mi hovorí, že my sa tomuto rozhodnutiu nakoniec nevieme vyhnúť. On nás už označil za nepriateľské štáty. Ak sa mu podarí Ukrajinu dobiť, on sa tam nezastaví, on pôjde ďalej. Lebo on nežije v normálnom vesmíre, kde by si uvedomoval, že to je aj jeho vlastný koniec. On si proste myslí, že to naozaj to nie je nič nové. Tu bol nejaký už Nero, Caligula, Napoleon, Hitler. Akože títo blázni sa raz za čas narodia, hej, a zničia hrozne veľa ľudských životov. Nevyhneme sa konfrontácii. Nie je sa jej ako vyhnúť. Vieš čo, tu ja som, že asi u mňa ten strach je oveľa silnejší ako u teba, že prevažuje nad tým, čo ty hovoríš ráciom, či ja nehovorím, že musíš mať nutne pravdu, ale tebe to tak vyšlo. Nemusím, ja dúfam, že nemám. Čiže nielen, že by som sa extrémne bál toho, naozaj toho rozhodnutia, ktoré ty si povedal, ale ešte aj podľa mňa to oddialovanie problému vlastne nielenže človeku prirodzené, ale ono môže byť veľakrát aj rozumné. Politici o tom niečo vedia, tomu sa hovorí, že necháš ten problém nejako vyhniť a ona sa to vlastne potom nejako rozplynie. Čo presne, lebo v prípade Ruska teraz hovoríme o problémovi Putinovi. Čiže ty keď nejak že počkáš, spoliehaš sa na to, že aj možno, že aj umrie prirodzenou smrťou, alebo ho tam nejako odstránia, alebo sa to proste nejako zmení, to je jeden faktor. A druhý je, že podľa mňa tiež nie je akože úplne jedno, či ho v úvodzovkách, veľmi v úvodzovkách, ale Kremeľ to tak môže vnímať, alebo Putin, že dotlačíš k použitiu tých jadrových zbraní. Hej, že keby vstúpili vojska NATO alebo západné na Ukrajinu a oni by mali samozrejme obrovskú prevahu nad tým Ruskom, to znamená, že ponižujúcim spôsobom by ich odtiaľ vykopali, tak by to považovali za takú urážku, že možno, že aj Putin by mal vlastne možno o niečo viac zástancov, prečo to spraviť. Napríklad by mohli mať strach, že a oni teraz pôjdu až do Moskvy, takže my už sa vlastne v tejto fáze vlastne bránime tými jadrovými zbraňami. Vieš, že tam vstupuje také množstvo faktorov, ja by som sa veľmi toho bál. Ja rozumiem aj týmto argumentom a áno, veď vlastne najpozitívnejší scenár, ktorý si vieme teraz predstaviť, je to, že tam reálne existuje podpora, pretože už len to množstvo zastrelených ruských veliteľov hovorí o tom, že tam na Ukrajine sa dejú operácie, o ktorých sa verejnosť nedozvie a ani sa nemá dozvieť. Ani ja nechcem vedieť, dobré, čo sa deje, ale je dobré, že tam naozaj od spravodajských informácií až po výkonné zložky tam musí byť kdekto, kto neslúži v žiadnej armáde NATO, ale má veľa vedomostí, znalostí, vybavenia, skúseností a vie to robiť. Čiže pokiaľ sa podarí Ukrajinu udržať tak dlho, kým ruská ekonomika úplne kľakne, a ja sa obávam, že v Rusku bude
oveľa horšie, ako si to väčšina ľudí dnes predstavuje, tak je možné, že nakoniec naozaj aj tí ľudia v tom Putinovom okolí, že to teda urobia, že ho vyvedú na ten dvor a diskrétne ho strelia do hlavy. Chápem, že o toto sa hrá. Alebo v prípade, že utrpí takú porážku na Ukrajine, že to doma... Lebo on môže doma vydržať ako ten boss, ktorý môže dávať rozkazy len do okamihu, kým je úspešný vojenský na Ukrajine. Ako náhle tam zhasne, tak ho zhasnú jak sviečku. V toto všetci dúfame. V tomto sú zase moje emócie, že u mňa nad strachom prevažuje tá strašná zúrivosť z toho, keď vidím vybombardovanú pôrodnicu. Ja normálne... Vo mne sa búri úplne všetko, že keby som bol... Dobre, že sa to nestalo pred 20 alebo 30 rokmi, aby som bol schopný sa zdvihnúť a že sa tam ísť prihlásiť na ukrajinskú ambasádu, že dajte mi zbraňa, idem ich zabíjať. A podľa mňa by ti dali klávesnicu a že radšej tu o tom píš. Budeš užitočnejší. Ale rozumiem. Ja vo vojne, moja životnosť by bola, že 3,5 sekundy, nikoho by som nezabil. Ja som sa tam nechcel dotknúť. Máš pravdu, ale u mňa prevažuje nie úteková reakcia, ale útoková reakcia, keď dojde na takéto situácie. Čiže áno, asi som agresívnejší. Mimochodom, ja sa teraz snažím dôsledne hovoriť, že na Ukrajine, ale lebo ty si ma tiež cepoval za to, keď som začal písať, že v Ukrajine, že u nás je to takéto tradičné na Ukrajine. Teraz mi moje baby povedali z Ukrajiny, sa ma na to opýtali, tak akože veľmi zdvorilo a opatrne, aby náhodou, no, oni sa tu naozaj ešte cítia veľmi neisto, že vy tu na Slovensku, že hovoríte v Ukrajine alebo na Ukrajine, lebo na Ukrajine používajú Rusi špeciálne preto, aby dali najavo, že Ukrajina nie je štát, ale iba nejaký región Ruska. Čo, prečo na Ukrajine? Lebo sa to tak vžilo a ono je pokojne možné, že naozaj ten etymologický kmeň toho, že prečo rozprávame na Ukrajine, ale vlastne aj na Slovensku, je presne v tom, že to nie sú, že keď ten jazyk vznikal a tvorili sa tieto väzby, tak to neboli naozajstné štátne celky, o ktorých by sme rozprávali takto ako v Rusku a v Česku a podobne. Na Slovensku. A na Slovensku. Takže preto sa to takýmto spôsobom dostalo do jazyka. Už je to tam petrifikované. My tým nič zlé nechceme povedať. Jednoducho to je ako nejaký kmeň. Hej. Takisto ako nechceme povedať, dneska rozprávame o Nemcoch a tiež nedostávame protestné noty z nemeckého veľvyslanectva, že oni nie sú nemí. Hej. Ani to tým nechceme povedať, nie je to myslené ako urážka. Vieme pochopiť, že keď sa to nejaký Nemec niekedy dozvie, tak akože tak ustrnie, možno sa usmeje, možno sa trochu urazí, ale nebudeme kvôli tomu meniť jazyk. Čiže v tomto, hoci som polovičný Ukrajinec a viem, že ich to takýmto spôsobom... Možno slovo dráždie je silné, ale nejakým spôsobom zneisťuje, tak ja by som im ochotne vysvetlil, že takto to jednoducho máme v jazyku, nič zlé tým nemyslíme, ale zase sme príliš pohodlní na to, aby sme to menili. Ja som viac menej rozhodnutý si prevyknúť na v Ukrajine, lebo ani Maďari minimálne v slušnej spoločnosti nám nepovedia, že sme toti. Ani my už Rómom nehovoríme cigáni, čo bolo normálne etnonymum staročia. Ak to práve tých ľudí, o ktorých hovoríme, ak sa ich to dotýka, a nemusí ich to ani úplne urážať do krvi, lenže je im to nepríjemné, ja nevidím dôvod, prečo by sme to nemohli zmeniť. Ako jazyk tvoria jeho používatelia. Podľa mňa, len preto, lebo teraz tu bude naozaj veľmi veľa Ukrajincov v Slovensku. Prečo im zdvorilo aspoň v novinách nepísať, že v Ukrajine, aby oni dostali ten pocit, že nám záleží na ich pocitoch. Nie preto, že je to jazykovo nejak, ale že prišli ste, pre vás je to nepríjemné a my to rešpektujeme a pokúsime sa urobiť preto, aby sme vám to nerobili. No, taká normálna slušnosť, vieš, iba jednoduchá, ktorá nestojí nič. V tomto som asi o niečo buď neslušnejší, alebo jazykovo rigidnejší. Ja som naozaj za to, aby sme všetkými možnými prostriedkami dávali tým ľuďom najavo, že sú tu vítaní, že sa im snažíme všemocne pomôcť, aby sme k ním boli zdvorili, ale zasa, že by som kvôli tomu prepisoval jazyk, na to som asi príliš pohodlný, musím povedať. Takže
Milí naši diváci, poslucháči, je to úplne na vás, že či budete používať v Ukrajine, na Ukrajine, v Slovenčine máme hromadu dvojtvarov. Ja odteraz asi budem používať to v Ukrajine, lebo mi záleží na tom, aby sa tí ľudia cítili príjemne, ale pokiaľ ste naozaj takí, že gramarnáci, tak kľudne zostaňte pri na Ukrajine a podľa mňa bude oboje akceptovateľná. Možno zavedieme nový dvojtvar. Nie som možno až tak úplne proti, nebudem sa kvôli tomu na teba hnevať, ani na nikoho z divákov. Ďakujeme vám všetkým, ktorí ste s nami vydržali a o týždeň sa o tomto čase vyvidíme znova. Dovidenia. Ahoj. Čau.